turisticko-naučný chodník v Ústave Sklenová vznikol vďaka participatívnemu rozpočtu Trnavského kraja. Tešíme sa hojnej účasti na dnešnom otvorení. Je to prvý chodník na Slovensku, ktorý sa venuje téme geodiverzity. A vlastne jeho dĺžka je 14 km, má 7 zástavok, na ktorých sú osadené informačné prvky. Chodník je okruhový a my sme chceli zjednotiť, pretože prechádzate 4 značky, takže vlastne, aby nám turisti neblúdili, tak sme ho chceli zjednotiť. Takže je vlastne preznačkovaný jednou značkou. Už sme tu v 2017 sme otvárali prvý naučný chodník. Prašník, Čerenec, Costá hora, Malá Pec, Veľká Pec, Baronov hrob. Potom na to v 2020 otvárala obec Šterusy, naučný chodník a vlastne všetko to kvázi je teraz prepojené, všetky tie chodníky, čiže vznikla taká sieť chodníkov. Čiže príde turista, postaví sa k tabuli a môže sa rozhodnúť, že tak teraz idem buď na Baronov hrob, alebo na Klenovu, alebo sa to môže aj spojiť. Celý kataster Prašníka je tvorený viacerými horninovými typmi, ktoré veľmi radi tvoria zaujímavé a pre oko príťažlivé tvary. Zároveň tvoria podklad pre rast veľkej diverzity rastlín. Geodiverzita je tichým spoločníkom biodiverzity. Takže to je jeden pohľad na tú pestrosť na Prašníku, druhý sú napríklad nálezy z kamenelín, ktoré sú analogické k nálezom z Alp. Takže máme tu taký malý kúsok Alp na Prašníku. Sú tu jaskyne, sú tu závrty, škrapy. Nachádza sa tu napríklad aj skalný hríb. Tie sedimenty, ktoré tu máme, usadzovali sa v mori, ale to more nemuselo nevyhnutne byť tu a viac menej aj nebolo. Tie vrstvy v mori, ten piesok, íly sa usadzujú na nejakom morskom dne, v nejakej pande. Potom príde k horotvorným procesom a pohybom a jednoducho ten priestor sa začne skracovať, tie sedimenty sa presúvajú, čiže to, že tu máme teraz kameneliny, ktoré sú morské, alebo sedimenty, ktoré sú morské, to more bolo vtedy, keď dokážeme rozrolovať ten pokrčený koberec, tak ono nebolo na tom mieste, kde sme teraz na Prašníku. Ono bolo niekde inde, ale práve počas tej tvorby pohoria sa sem dostalo.